či vypijem celý Sprite bez grknutia, ok? Ja to otváram. What's up? Čaute všetci, vítam všetkých. Máme tu FPKS, jak sa vraví, že hej. Lenže ja som zase zabudol zapojiť webku. Kámo, mne sa to buglo, chat. GG, presne tak, jo, what's up, počkajte, chat, ja rýchlo zapnem webku. Jak som sa pripravil, ale nič nevidíte, že? Jaký mám VR? Inak lovatý som, jak by sa nevedeli. Nevidíte ma cestu 500 €, kámo. Teda peniazy mám, nežartujem, čo vám to drbe. Čo ideme dneska robiť? Dnes... Toto je liter, hej, nie je to pol litra, je to liter. Je to liter, hej, liter Spriteu. Niekto mi to tu napísal v čete teda. Tak som si povedal, že proste, že kokos, že dobrý nápad, tak som to proste naložil. Tak som to dneska poslal, išiel som do jednoty, kúpil som proste poriadny Sprite. Chcel som, že zero sugar, chápete, healthy lifestyle, keď už to budem do seba valiť, tak nech to aspoň trošku zdravé, ale nemali proste, kámo, nemysleli vôbec na mňa, proste chcú, aby som bol, ja neviem aký, kámo, asi nezdravý, dajme tomu. Čo myslíte, dopadne dneska dobre? Také prediction, čo si myslíte, dám to? Dám ten liter, bez toho, aby som si grgol? Je to liter, nie je to pol litra, hej? Nie som až taká, až taká babenka, Revilo, inak ahoj, si sa ešte nepozdravil, pozdravil si? Ty blázinek? Si ja nepozdravil, vítaj Revilo, ahoj. Výborne dopadneš. Výborne, určite dopadnem. Mám tu aj nejaké tie tresty, chat. Chcel som ísť, že behať. Že ak to nevypijem, tak ideme hneď behať, akože. Vonku začalo chcať. Takže ja by som šiel behať, len neviem, na 13 pročko by malo byť vodotesné, ale kámo, úplne neviem, či to chcem riskovať. Každopádne, potrebujem od vás pomoc teraz. Kúkneme Wheel of Names a idete mi pomôcť nejaké tresty ešte tam pridať, hej? Mám tu nejaké tie trestiky, hej? Máme tu, že beh vonku teraz hneď, hej? To keď si grgnem, to budeme robiť keď si grgnem. Zavolaj na random číslo, ospravedlň sa mu, že si grgol. Odfoť cringe fotku a posni to na storku, pridaj komentár bublinkový frajer. Chat vymýšľa trest, no to sa mi to ľubí. Točíš znovu, máš šťastie, ideš zapáliť oheň kresadlom, jasné, to som si celkom naložil a 300 klikov tam mám. Čo by sa tam ešte mohli pridať? Vajco po hlave? No, kámo, vôbec, to už nie je, kámo. Vajca už po hlave si hácať nebudem. Zaspievaj pesničku, ktorú ti povie chat. Čo ti drbe? Fakt chcete, aby som spieval? Jedna, hneď Porter, no jasné, super, chcete, aby som spieval. Spívaj. Chat vyberá songu na spievanie. Zas mi lagol monitor, sorry chat, lagol mi. Chat, chcete trest, čo napísal Robo? Že mám zavolať na nejaké číslo na bazoši a že idem kúpiť nejakú Nokiu, že idem klepať? Jedna je. Dobre, napíšem tam, že bazoš, Nokia a orechy klepať babke. Boba, je to tam. Toto sú finálne tresty. Beh vonku teraz hneď, zavolaj na random číslo, ospravedlni sa mu, že si grgol. Odfoť cringe fotku a posni to na storku. Pridaj komentár bublinkový frajer. Chat vymýšľa trest. Točíš znovu. Máš šťastie, ide zapáliť oheň kresadlom. 300 klikov. Minigolf pred barákom. Spievaš, chat vyberá songov. Bazoš Nokia a orechy klepať babke. Tých 300 klikov dám preč. Jaj, no toto bude anal. Už sa... Joj, to bude halus. Chat, jak moc sa tešíte na toto bláznostvo? Na toto hlavne. Kámo. No to vyzerá ako pol litra. 80? 90, 100, OK. Takže je tu nejaké nadšenie. Kedy to on štartujeme, chat? Čím skôr, či čím neskôr? Kámo, asi by som to mal čím skôr za sebou. A nie som ešte smedný, chat, tak ešte idem behať. Ja sa ešte musím vygrgať. Chat, ja mám super schopnosť, že ja viem grgať na silu. Dívajte, len tak, sprdele si to on, hej. Dívaj. Pardon, ospravedlňujem sa, ale proste, ja to budem musieť vyexovať. Ja zapnem túto Control, start. Ja to otváram. Ty kokos. No? Dobrý začiatok. Čo ti drbe? Ale saveol som, chat, Tuto 500 eurovku na one. Normálne, dívajte, aké žebraky som musel potrhávať. Normálne, nešlo mi to... Nehodil som si do toho. Dívajte, jak sa mi to trhalo proste, chápeš? Úplne žebraky. Tak som to musel potrhávať. Len pre jeden kúsok, čo mám na hlave teraz. Neviem, či to dá na X. Proste pí? No tak proste pijem, no.
Mne sa chce teraz grgnúť, chat. Mne sa chce už teraz grgnúť. To nie je sranda, čo ti jebe. Ja, odjebe, ja nechcem ísť behať. Barabo? Grgaj? Vôbec. Za jednotky všetko. Vydržím, chat, budem bojovať do poslednej kvapky. Takto to bude. Manifestácia. Viete, čo je manifestácia? Určite viete, čo je manifestácia. Presne to idem teraz momentálne zrobiť. Manifestujem si to, ako to mám tak to mám hore úplne. Ani kvapka tam nebude a ja si grgnem ako taký grg zájebem. Ty kokos. Začína hovoriť brucho. Čo ti jeme? Keby mám pol litra, tak to dám jak nič. Začína mať trošku, ale trošku krče v bruchu, ale fakt, že len trošku, fakt. Ja musím piť kávu. To už nejde, kámo. Ono to už nejde proste, ja som toľko to vypil. A to už nejde. Mne je na hovno, mne je do grcania reálne. Pomasírujem brucho trochu, možno pomôže. Pomasírujem brucho. To sa mi chce ešte viacej grgnúť, kámo. Najhoršie, že toto je tá najväčšia časť, že ja som reálne teraz v polovici, vieš? Potrebujem podporu od jednotiek. Fuj, ty kokos. Tak blízko, ale tak ďaleko. Šupni to naraz. To sa ti povie, kámo. Toto fakt musíš vyskúšať. Ne, grgni. Čet, môžem si len trošku grgnúť? Len trošku. Ale jednotky aj tak vyhrajú. Dobre, Rabbit, dobre. Ja už len vyprávam posunkové reči. Kámo, normálne, ty kokso, jak by ma niekto mučil, tak reálne stačí toto. Stačí mi toto. Hladkám si brúško inak, chat. Hladkám si brúško, aby to prešlo. Ty kokos. Mám to, chat, ja som to dal. Je to tam, chat, je to tam. Chápeš? Je to tam, kámo. Presne tak. Ty kokos. Na budúce ti budem musieť viac veriť. Chat. Ja som vám to vravel. Tie dve jednotky, kávo. Zaslúžené, kávo. Čo ti drobe? Ja som vám to vravel, že ja si to vymanifestujem. Ja som vám to vravel.